This is Channels Television's breaking news. Politické strany nechceme politické strany. Politické strany idú na smetisko politických dejín a už nikdy viac tu nebudú vládnuť politické strany. Takže tak. Tak, pán Vásky vám predložil zaujímavý návrh. Porozmýšľajte, či by ste sa k nemu priklonili. No a priatelia, v prvom rade vám chceme, my, čo sme tu boli a čo sme vám sa snažili povedať to, čo vieme a čo by sme chceli od Slovenska, aby sa stalo na ňom, v ňom, tak by som vám chcel poďakovať za vašu účasť na námestí a budeme pevne veriť, že na najbližšom stretnutí sa stretneme ešte v hojnejšom počte. Takže ďakujem a na záver si zaspievame našu krásnu slovenskú hymnu. Ďakujeme vám pekne ešte raz.